Počítače sú všade okolo nás, či už v práci, na osobné účely, vo vrecku, alebo len tak na ruke. Ale všetky tieto zariadenia nefungujú vďaka nejakej čiernej mágii. Na svoje fungovanie používajú elektrickú energiu. Tu im dodávajú práve napájacie zdroje. Existuje veľa typov napájacích zdrojov, od batérií, ktoré dodávajú potrebným komponentom zo pár vatov, až po veľké serverové počítače a datacentrá, ktoré potrebujú zdroje so stovkami vatov. Väčšinou sa ale u takýchto datacentier nevyskytujú štandardné napájacie zdroje. Svojou kvalitou sú na inej úrovni ako bežné zdroje, majú neštandardný formát a dokážu pracovať ako redundantné zdroje. Čo sú to tie redundantné zdroje? Redundantné zdroje sa väčšinou skladajú z viacerých zdrojov zapojených tak, aby v prípade poruchy jedného zabezpečil ten druhý stály chod systému. Takéto zdroje sa dajú vymieňať aj za chodu systému. Môžu pracovať dvoma spôsobmi. Beží iba jeden zdroj a v prípade jeho zlyhania sa zapne druhý. Bežia všetky na určité percento a v prípade výpadku jedného z nich sa pripočíta výkon na ďalšie, aby zaručili 100% výkon. Takéto zdroje sa používajú nielen v serveroch a datacentrách, ale aj na jednotkách intenzívnej starostlivosti, letiskách a podobných miestach, kde je potrebné zaručiť neustály chod zariadení. V prípade výpadku elektrickej energie sa ale používajú UPS zdroje, čo sú jednoducho povedané veľkokapacitné batérie. Batérie sa ale používajú v menšej mierke aj v menších zariadeniach, ako sú laptopy, mobilné telefóny či aj digitálne hodinky. Takéto zariadenia ale nemajú definovaný štandard napätia a príkon vo vatoch. Napríklad taký stolný počítač môže používať operačnú pamäť typu DDR3, ale laptop môže používať operačnú pamäť typu DDR3L, ktoré potrebujú pre svoj chod menšie napätie. Dnes je ale najviac rozšírený štandard napájacích zdrojov u stolných počítačov ATX. Majú presne definované štandardy ako konektory, ktoré napájajú počítačové komponenty, napätia a prúdy v jednotlivých žilách káblov, ako aj rozmery. Každý takýto zdroj disponuje hlavným 24-pinovým ATX konektorom pre napájanie základnej dosky, 4 alebo 8-pinovým konektorom pre napájanie procesora, napájacími konektormi typu SATA pre SSD alebo HDD disky, 4-pinovými Molex konektormi pre napájanie starších HDD diskov alebo ventilátorov počítačovej skrini. Výkonnejšie zdroje ponúkajú aj 6+2-pinové konektory pre napájanie dedikovanej grafickej karty, ale ešte výkonnejšie zdroje ponúkajú viacero týchto 8-pinových konektorov. Potom sú tu ešte špeciálne systémy, ktoré sú stávané pre ťažbu kryptomien. Takéto zdroje ponúkajú viacero týchto 8-pinových konektorov pre napájanie grafiky. No a nakoniec ešte 4-pinový konektor pre napájanie floppy diskiet, ktorý už ale prestal byť štandardom a už ho nenájdeme v novších napájacích zdrojoch. Populárne sú aj tzv. Modulárne zdroje, pri ktorých zapájame len tie konektory, ktoré potrebujeme. Šetrí to priestor, lebo nezapájame konektory, ktoré nepoužijeme, ale je potrebné si dať pozor, kam máme konce jednotlivých káblov zapojiť. A keď už sme pri tých štandardoch, nie všade majú domácnosti vo svojich zásuvkách striedavé napätie 230 V. Napríklad v Amerike to je striedavé napätie 110 až 115 V. Preto niektoré zdroje disponujú prepínačom medzi týmito napätiami a novšie zdroje vedia odlíšiť zmeny týchto napätí a začnú pracovať v inom režime sami od seba. Akokoľvek sa americké a európske typy zásuvek od seba líšia, koncový konektor IEC, ktorý sa pripája priamo do zdroja, ostáva rovnaký. Ďalej sa len môžeš pýtať, ako vlastne taký napájací zdroj funguje. Štandardne napájacie zdroje vytvárajú 3 napätia. 3,3 V je pre oranžový kábel, 5 V je pre červený kábel a 12 V je pre žltý kábel. Čierne káble označujú COM, teda zem. Uzatvára sa nimi elektrický obvod. Jediný 24-pinový konektor ATX pre napájanie základnej dosky obsahuje farby káblov, ktoré na iných konektoroch nenájdeme. Napríklad taký fialový, ktorý slúži ako standby. Tento posiela napätie 5 V na dosku, aj keď je počítač vypnutý. Keď stlačíme tlačidlo napájania, doska spracuje túto informáciu a pošle po zelenom kábli Power On znamenie pre zdroj, že sa má zapnúť. Zdroj sa zapne a keď sa na ňom napätie ustali, tak vyšle po silnom kábli Power Good na dosku napätie, čo doska vyhodnotí tak, že napätie je stabilizované a začne sa klasický proces zapínania počítača. Čo znamená kontrola funkčnosti komponentov, bootovanie do BIOSu, následne do Windowsu. Prečo sa teda nedá grafická karta alebo procesor zapojiť priamo do zásuvky? Rozvediem. Taký procesor ku príkladu obsahuje milióny tranzistorov a tieto pracujú s dátami v podobe 0 a jednotiek. 0 a jednotka sa určuje tak, že ak máme nejaké napätie, tak je to 1, ak naopak nie je žiadne napätie, je to 0. Tu ale nastáva problém. Infraštruktúra elektrických sietí používa na prenos elektrickej energie do domácností striedavý prúd.
Tento je vhodný na prenos elektrickej energie na veľké vzdialenosti, ale je kolíše skladný hodnot napätia do zápormy. Keby sme túto krivku preniesli do dvojkovej sústavy, nuly a jednotky by sa stále striedali. Nuly a jednotky nám ale určujú tranzistory v mikročipoch. Preto potrebujeme na tieto výpočtové komponenty priviesť jednosmerný prúd, ktorý je stály a nenadobúda záporné hodnoty. To zabezpečuje náš napájací zdroj. Tento striedavý prúd prekonvertuje na jednosmerný. Taktiež jednotlivé elektronické súčiastky, ako sú kondenzátory, rezistory a podobné, nie sú stavané na to, aby zniesli tak veľké napätie. Aj keby boli, ani si neviete predstaviť, koľko energie by sa musel spotrebovať. Na podobnom princípe, kedy si fungovali prvé počítače. Aké súčiastky teda napájací zdroj obsahuje, aby mohol takto fungovať? Základnými súčiastkami sú transformátor, usmerňovač a filter. Transformátor vstupné napätie 230 V upravuje na väčšie alebo menšie napätie. Ďalej usmerňovač toto napätie následne upravuje na jednosmerné. Filter toto napätie vyhľadzuje, aby krivka bola čo najrovnejšia. Takto vznikne jednosmerné napätie od 3,3 V až po 12 V. Napájacie zdroje taktiež obsahujú rôzne komponenty, či už na filtrovanie napätia, rôznu ochranu napríklad proti napäťovým špičkám a podobne. Nestabilná sieť totiž dokáže spôsobiť aj pád celého systému. Napájací zdroj môže obsahovať aj prepäťovú ochranu, ktorá chráni zdroj a komponenty počítača pred extrémnymi výkyvmi sieti. Ku príkladu taký blesk vie vyvolať tak veľkú napäťovú špičku v sieti, že napájací zdroj bez tejto ochrany tzv. Umrie a túto napäťovú špičku môže preniesť aj na komponenty počítača a uvariť ich. Neštandardné napájacie zdroje ako sú ITX zdroje alebo napájanie pre laptopy fungujú trochu inak, ale princíp ostáva. Napájací adapter pre tieto zariadenia je už v podstate samotný transformátor a do zariadenia posiela už spracované jednosmerné napätie 12 až 20 V. Tieto napätia sa ďalej spracujú buď na samotnej doske laptopu, či iného podobného zariadenia. Klasicky sa batéria laptopu dobíja a zároveň sa napája aj samotná doska laptopu. Menšie zariadenia ako mobilné telefóny, tablety, smart hodinky a prakticky takmer všetko, čo používa štandardnú zbernicu USB ako napájanie, pracujú podobne. Jediný rozdiel medzi nimi je ten, že adaptér, ktorým si nabíjate telefón, môže dosahovať maximálne plus minus 5 V. Existujú aj neštandardné napájacie adaptéry a zdroje, ktoré používajú vlastné napätia. Ako určiť kvalitu zdroja? Tá sa dá určiť napríklad jeho váhou. Čím ťažší je, tým viac komponentov obsahuje a tým pádom bude napätie kvalitnejšie a stabilnejšie a jeho životnosť bude dlhšia. Taktiež je nerozumné kupovať nekvalitné lacné zdroje. Je lepšie zaplatiť za napájací zdroj o pár desiatok eur viac, ktorý bude disponovať prepäťovou ochranou, je z kvalitných materiálov a od overenej značky, ako vymieňať všetky komponenty v počítači kvôli nekvalitnému zdroju, ktorý všetky tzv. Upiekol. No a nakoniec, tu máme tzv. 80 plus štandard. Tento štandard definuje efektivitu daného zdroja. To znamená, o koľko percent príkonu vo vatoch potrebuje zo zásuvky viac, aby vedel podať výkon určený výrobcom. Ide totiž o to, že nevšetka energia, čo zdroj využíva, je využívaná komponentami počítača, ako je centrálny procesor alebo grafická karta. Konvertácie napätia, jeho vyhľadzovanie a tak ďalej majú za následok straty v podobe tepla. To je aj dôvod, prečo sa vaša grafická karta alebo procesor prehrievajú a potrebujú pasívne, aktívne alebo vodné chladenie či iné. Napríklad 80 plus Gold štandard definuje, že pri 100% záťaži je efektivita 89%. Ostatných 11% je príkon navyše, čo musí zdroj využiť zo zásuvky. Tiež to znamená, že ak si kúpite zdroj, ktorý má označenie 80 plus bronz a má podľa výrobcu príkon 500 W, tak v skutočnosti tento zdroj využije zo siete až 575 W. Napájací zdroj bude fungovať s akoukoľvek účinnosťou, samozrejme do nejakej rozumnej miery, ale čím je efektívnejší, tým je viac pravdepodobná jeho kvalita a aj vaše účty za elektrinu budú menšie. Ďakujem vám za slednutie videa, ak ste sa niečo nové naučili, som iba rád a nebojte sa ma opýtať aj na nejaké otázky.